Mladý kňaz dostal novú šancu na život vďaka transplantovanej obličke. Plnohodnotný život si ale užíva až na tretí pokus. O tom, ako sa žije s darovaným orgánom a ako túto tému vníma spoločnosť, tak o tom porozpráva môj dnešný host, kňaz Robert Holečka. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Tak na úvod si teda povedzme to, že vy ste si v detstve prešli naozaj veľmi ťažkým obdobím. Kedy sa tieto zdravotné problémy začali? Ako si na to spomínate? U mňa tie zdravotné problémy spojené s ochorením obličiek sú chronické, čiže pochádzajú už kvázi od narodenia. Tak ako to aj medicína rozlišuje medzi akutným a chronickým zlyhaním obličiek. Čiže už ako malému mi zlyhala jedna oblička, potom s tým boli spojené rôzne iné komplikácie a to detstvo alebo teda ten život do tých 18 som žil plnohodnotne s jednou obličkou, ale samozrejme boli tam aj obdobia náročnejšie, čo sa týkalo liečby, čo sa týkalo tých okolností toho všetkého, čiže spojené aj s pobytom v nemocnici. Aká liečba je vtedy nasadená? Je to skôr pozorovanie, v mojom prípade to bolo skôr pozorovanie, teda spojené aj s nejakými liekmi, ktoré majú podporiť tú životnosť tej obličky, ktorú som mal. Ale pri mojej diagnóze bolo dopredu stanovené, alebo teda vedeli lekári, že skôr či neskôr to chronické zlyhanie obličky bude nasledovať aj pri tej druhej obličke. Čiže vy ste sa na to ako v podstate aj pripravoval, na túto možnosť, že sa to teda môže stať. Vy ste už naznačili, že ste žili v podstate taký plnohodnotný život, ale predsa len aj tie pobyty v nemocnici, ktoré ste spomínali, tak ako ovplyvnili vaše detstvo, respektíve aj to učenie sa v škole? Nevnímam ja osobne, že by to nejako negatívne ovplyvnilo ten môj osobný život. Dodnes mám množstvo známych priateľov spomedzi lekárov, pacientov, sestričiek z toho obdobia stráveného na detskom oddelení. Čo sa týkalo aj školy, tak bola škola aj v nemocnici, kde som teda ležal, kde sa snažili nám ako pacientom detským pomôcť nezastaviť v tom sebavzdelávaní. Ale samozrejme, ako dieťa som to možno menej vnímal, potom človek si to začne viacej uvedomovať, že je iný, alebo je v istých okamihoch obmedzený, na niečo si musí dávať viacej pozor. Takže... Kto vám v tomto období najviac pomáhal? Ako si na to spomínate? V tomto období určite veľmi pomáhajú rodičia. Mne osobne teda veľmi pomohli rodičia, blízky, ktorí boli pre mňa oporou, či už tými návštevami, slovami, povzbudeniami. Ale spomienky sa určite dotýkajú aj toho nemocničného personálu, zamestnancov, lekári, sestričky, ktorých som spomínal. Vy ste kňaz, ako som teda uviedla v úvode. Dočítala som sa, že ste teda už od detstva chodili do kostola. Už ste vtedy vedeli, že sa stanete kňazom? Myslím, že nie. Tak ako pri každom zamestnaní, ako dieťa, uvažujete nad všeličím, všeličo si predstavujete. Potom tá cesta životom sa nejakým spôsobom vykryštalizuje aj skúsenosťami, aj tými záujmami, ktoré sa začnú objavovať, aj ľuďmi, ktorí vás obklopia. Takže tak asi ako každý človek sa v nejakom zmysle profiluje a hľadá tú svoju cestu. Rovnako to bolo aj pri mne, že nebolo to niečo úplne jasné, ale pomalým postupným spoznávaním seba, spoznávaním okolia, svojich záujmov, aj svojich možno hodnotových rebríčkov človek prichádza k niečomu, v čom nachádza nejaký zmysel, nachádza v tom naplnenie a chce aj ten svoj život prostredníctvom tej služby, ku ktorej sa dá, alebo toho, čo robí, naplniť. Vy ste spomínali, že teda ste boli pripravení na to, že teda môže nastať problém aj s tou druhou obličkou. Ako si spomínate na to obdobie, kedy to nastalo? To obdobie nastalo koncom môjho stredoškolského štúdia, teda niekedy v maturitnom ročníku. Samozrejme, nebolo to u mňa zo dňa na deň. Tým, že je to chronické, tak malo to tú svoju postupnosť. A bolo to spojené najskôr s peritoneálnou dialýzou, teda, ktorá sa vykonáva 3-krát do dňa.
v domácnosti, čiže ako pacient som nikde nemusel cestovať. Všetko k tej dialýze potrebné som mal u seba doma. Táto dialýza nie je liečbou, je skôr akousi podporou tej obličky, aby čo najlepšie fungovala v rámci svojich možností. A popri tom ste nemohli chodiť do školy? Popri tom som chodil. Táto dialýza má dve také formy, táto peritoneálna, teda má dve formy. Jedna forma je, že pacient počas noci absolvuje tú terapiu, alebo počas dňa je to také, na 3 hodiny si musí nájsť ten čas, kde ráno hodinku trvá tá terapia, okolo obeda a večer. Mnoho ľudí dnes čaká aj v týchto chvíľach na darovanie orgánov. Ako to bolo vo vašom prípade? Ak sa nemýlim, tak prvým darcom bol vo vašom prípade niekto z rodiny. Kto to bol? V tomto by možno povedali presnejšie lekári, ale určite pri zlyhaní orgánov, a teda z mojej skúsenosti pri zlyhaní obličiek, sa hľadá vždy čo najlepší darca. A takýmto darcom je poväčšine teda nejaký blízky príbuzný, živý, ktorý po tej genetickej, po tej stránke je najbližší tomu človeku, tomu pacientovi. V mojom prípade to teda bol otec, ktorý mi daroval prvú obličku. A to je asi ten prvý krok, ktorý sa absolvuje pri tom hľadaní vhodného darcu. Teda oslovujú sa príbuzní, či rodičia, súrodenci, alebo mnohé iné príklady. A pokiaľ sa nenachádza takýto darca, tak sa siaha aj po darcoch, ktorí už nie sú medzi nami. Čiže takáto možnosť bola najprv vylúčená, keďže teda tým prvým darcom bol váš otec. Ja som spomínala teda v úvode, že tú transplantáciu ste museli absolvovať 3-krát. Prečo to nevyšlo na prvýkrát? Prečo to vlastne zlyhalo? Alebo bol tu vlastne taký predpoklad, že to môže zlyhať? Asi každý, kto niečo robí, tak chce, aby to vyšlo tak, ako si to predstavuje. Chce, aby to bolo čo najlepšie, čo najdokonalejšie, a rovnako to platí aj pre lekárov, ale aj my zo života vieme, že nie všetko vždy vyjde tak, ako by sme si predstavovali a tak, ako to plánujeme. A to sa ukazuje v medicíne. Jednoducho vždy prichádzame aj k tým momentom, nad ktorými človek nemá moc, ktoré človek nedokáže ovplyvniť, a rovnako to bolo aj v mojom prípade, kedy či už to bola prvá alebo druhá transplantácie, ktoré sa žiaľ teda nepodarili, boli spojené s komplikáciami, ktoré boli aj životu ohrozujúce, čiže v tom momente samozrejme tá transplantácia obličky alebo tá terapia spojená s transplantáciou obličky išla bokom a sústreďovali sa hlavne na záchranu života. Čiže to sú momenty, ktoré nikto z nás nechce, ale sú medzi nami. A samozrejme aj lekári, aj teda pacienti, ktorí sa pripravujú na tú transplantáciu, sú o tých komplikáciách možných informovaní, podpisujú teda aj informovaný súhlas. A je to aj povinnosť lekára informovať tých pacientov. Čiže vždy sa to môže objaviť, aj keď človek a jeho túžba je urobiť tú svoju prácu čo najlepšie. Bolo to už toto všetko v tom období, keď ste už vedeli, že sa teda stanete kňazom, respektíve bolo to práve to obdobie, alebo čo vás vlastne motivovalo, aby ste sa stali kňazom? Ako som povedal, že tá moja cesta povolania sa nejakým spôsobom profilovala skúsenosťami, spoznávaním seba samých, ľudí v mojom okolí, ktorí inšpirujú, povzbudia. A potom aj tie otázky, ktoré si kladie mladý človek, čo ďalej, čo chcem robiť vo svojom živote, čomu sa chcem venovať, v čom nachádzam to svoje náplnenie, to svoje šťastie. A to je spojené asi zvlášť s tou strednou školou, odkiaľ potom človek ide ďalej. Bola to myšlienka, ktorá ma sprevádzala viac menej tie posledné 3 roky na 8-ročnom gymnáziu, kde som sám rozlišoval aj v spolupráci s ľuďmi okolo seba, teda, že ktorým smerom sa vydať a kde nájsť to svoje uplatnenie a aj to svoje zakorenenie v tej viere a v tom vzťahu s Bohom.
To bolo to obdobie, keď ste museli predpokladám aj na tie dialýzy chodiť. To prišlo krátko potom, v podstate niekedy okolo začiatkom 4. ročníka, teda maturitného, prichádzala tá peritoneálna dialýza. Neskôr je tam tá prognóza, že teda tá peritoneálna dialýza už nebola dostačujúca, čiže prichádza hemodialýza. To je tá klasická, ktorú poznáme, hemokrvná dialýza, kde teda pacient prichádza do dializačného strediska, kde na miesto obličiek filtruje, čistí tú krv stroj za miesto neho. Takže to obdobie toho zlyhávania tej druhej obličky bolo pred, počas aj po maturitnom ročníku bolo spojené už aj možno s tým výberom, alebo predtým, ako si človek vyberá tú vysokú školu, ten ďalší smer, bolo spojené aj so začiatkom štúdia na vysokej škole. Ako vnímate možno aj to, že mnohí ľudia práve vtedy, keď majú to, sú veriaci, povedzme, majú ťažké obdobie, nejaké zdravotné problémy a prestanú práve v tom období možno veriť, že mnohí si dajú tú otázku, položia si otázku, že prečo sa to práve im stane. Ako to bolo teda vo vašom prípade? Predpokladám, že vy ste to mali presne naopak. Mal som to asi tak, ako každý iný človek, že asi každý si v tom momente položí tú otázku, že prečo ja? Prečo možno aj v tých prvých chvíľach, kedy po tej prvej transplantácii som strávil 4 mesiace v nemocnici, sa človek pýta, že teda tie moje úmysly nejak ďalej v živote pokračovať sú vnímané z mojej strany ako dobré, ako nejaká forma služby voči verejnosti, voči veriacim ľuďom, voči Bohu. A predsa ma to nejako neuchránilo od toho, aby človek prežíval aj tú chorobu alebo bol s ňou spojený. A v tomto sme ľudia, každý jeden, a tá otázka, prečo ja, prichádza každému a túžime po nej nájsť odpoveď na ňu. Ale nie vždy tá odpoveď je dostačujúca. Nie vždy si dokážeme dať na ňu takú dostačujúcu odpoveď. Lebo aj na konci, ak na tú otázku nájdem tú odpoveď, že stalo sa mi to preto to, stále nemám tú odpoveď ďalej, dobre, a čo ďalej s tým. A v tomto niekto tú posilu v tej viere nájde, niekto naopak akoby nájde dôvod v tom ochorení tú vieru opustiť. Je to vždy ten prístup toho jednotlivca. Pre mňa to bola práve tá viera, ktorá mi dala sílu možno v tých ťažkých chvíľach nájsť ten zmysel, prečo ďalej. Že tým, že zlíha oblička tým, že človek sa narodí už s nejakým ochorením, to neznamená, že nemôže jeho život mať zmysel. Koľko ste mali rokov, keď ste absolvovali tretiu transplantáciu, ktorá už bola teda úspešná? Tretiu transplantáciu som absolvoval približne vo veku 21 rokov, teda už ako druhák na vysokej škole. Ako dlho sa hľadal ten správny darca? A tu už sa teda bavíme o tom, že ten darca bol mŕtvý. Áno. Darca sa nehľadá, darca v tomto momente prichádza. Teda keď niekto umrie a je v tom zozname, alebo teda je vhodným darcom svojich orgánov, tak automaticky lekári hľadajú potom pacientov, ktorým by tieto orgány mohli dať. Čiže ako dlho sa čaká, môžeme nejaký priemer povedať, že je to možno 2 roky, 3, to by zase mohli lekári skôr povedať. Ale koľko to bolo vo vašom prípade? V mojom prípade to bolo rok a pol. Čo sa týka ešte, ako som spomínala, išlo teda tentokrát o mŕtvého darcu. V tomto prípade ste ako reagovali na to, že teda to nie je človek, ktorý žije? Pre mňa pri tretej transplantácii to bol vlastne už druhý mŕtvý darca. Pri prvej to bol otec, pri druhej teda mŕtvý darca, pri tretej znovu. A tým, že je to aj pod lekárskym tajomstvom, tak toho človeka nepoznám dodnes, neviem odkiaľ, kde. Jednoducho pre mňa je to len ako informácia po tej ľudskej stránke, po tej medicinálnej stránke, že našla sa vhodná oblička, takže pristúpime k transplantácii. Ale samozrejme po tej ľudskej stránke vnímam, že za tým mojim životom stojí niekto, kto tu už nie je.
a zvlášť možno blízki ľudia, ktorí strátili niekoho a našli tú silu aj v tom momente možno nemyslieť len na seba, ale myslieť aj na ľudí, ktorým by už ten ich zosnulý príbuzný mohol pomôcť. A to je asi to, čo si človek, to, čo som si ja ako pacient uvedomil, keď mi zazvonil telefón a povedali, že našli vhodného darcu. Ako si na to spomínate, keď vám toto oznámili, respektíve koľko, ako dlho ste boli v nemocnici? Uh-huh. Spomínam si na to, že to bolo večer, niekedy okolo 7 hodiny. A prvé, čo mi prišlo na myseľ, boli tie predchádzajúce dve transplantácie, ktoré sa nepodarili. A ako človek som bol možno v pochybnostiach, že či ísť do toho, či neísť do toho. Bolo to pomerne krátka doba. Teda bolo tam to aj to zaváhanie? Samozrejme. Človek má aj ten strach, aj skúsenosti od niečomu vedú, ale v podstate hneď som povedal lekárom, že dobre, prídem, s tým, že v tom zohrala aj tá úloha, tá viera, že ak to má byť ono, tak je to. Takže som prišiel a transplantácia dopadla veľmi dobre, aj teda oblička sa ujala, funguje do dnešného dňa, takže aj ten pobyt v nemocnici nebol nejakým spôsobom dlhý. Zas je to individuálne od tej schopnosti tej obličky a tela spolupracovať. V tomto období ste od koho dostali možno tú najväčšiu podporu? Išlo napríklad opäť zo strany rodičov, alebo ako vám pomáhali po prípade tí lekári v nemocnici, či vás teda o všetkom informovali? Samozrejme, rodina v tomto zohráva veľkú, veľkú rolu. Myslím, že vždy rodičia chcú pre to dieťa, ktoré majú radi, to najlepšie. Takže držia palce a zaujímajú sa, prežívajú to spolu s ním. Takže rodina, súrodenci, blízky, príbuzní. Ale mnoho v tomto urobili aj priatelia, spolužiaci, ktorými sme spolu sa pripravovali aj na kňazstvo, s ktorými sme trávili veľa času, či kňazi v mojom okolí. Ale aj teda ten personál, ktorý som už poznal veľmi dobre ako pacient, ktorý tam nebol prvýkrát. Mali ste možno podporu aj od iných pacientov, ktorí mali tento istý problém? Rozprávali ste sa s nimi o tom? Uh-huh. My ako pacienti sa skôr stretávame v nemocnici alebo poznáme sa odtiaľ, kde človek sa tak navzájom nejakým spôsobom povzbudzuje, spoločne trávi čas. A niekedy odtiaľ vzniknú aj priateľstva, ktoré trvajú a ktoré sú hlbšie, alebo priateľstva, ktoré sú spojené s nejakým takým záujmom jeden od druhého, ako to prežívame, ako sa nám darí. Mal som veľmi dobrého známeho pána Németa, ktorý už nás opustil, s ktorým sme tiež strávili na jednej izbe nemocničnej množstvo času a bolo veľmi pekné vnímať tie vzťahy tých pacientov aj cez tie vzťahy tých rodín, že teda zrazu sa tam stretli príbuzní, ktorí sa navzájom povzbudili a navzájom sa teda potiahli a dokázali priniesť úsmev alebo možno aj v tých ťažkých chvíľach podržať sa. Vy už teda 9 rokov, ak sa nemýlim, teda 9 rokov žijete s darovaným orgánom. Bavíme sa už o tom, že je to teda plnohodnotný alebo plnohodnotnejší život? Z môjho pohľadu je to život, ktorý je plnohodnotný, pretože pacient, ktorému zlyhá oblička, ako som už spomínal, je spojený s hemodialýzou, ktorú absolvuje približne 3-krát do týždňa, trvá 4 až 5 hodín, čo zo života mladého človeka, ale vlastne akéhokoľvek iného ukrojí veľké množstvo. Nehovoriac o tom, že aj tá hemodialýza je hlboký zásah do tela človeka, čiže prináša to svoju únavu, prináša to svoje ťažkosti, zvlášť možno, ak človek je ešte starší, ak je s tým spojené aj iné ochorenia. Čiže je to veľmi obmedzujúce a treba si uvedomiť, a to má mnohokrát aj pacienti, s ktorými sa stretneme na vyšetreniach alebo na kontrolách, že hovorte tým ľuďom, že tá hemodialýza nie je liečba. Že človek, ktorý chodí na hemodialýzu, je na ňu odsúdený buď do smrti, alebo kým sa nenájde vhodný darca. Že nie je to, že by sa ten stav zlepšoval, je to niečo, čo sa udržuje. A pre mňa ako pacienta, ktorý chodil na dialýzu a zažíval to, je to úplne o niečom inom. Ten každodenný život, keď zrazu
tie obmedzenia, ktoré sú spojené s hemodializačnou liečbou, sa zrazu stratia. Či je to časové obmedzenie, či je to to obmedzenie tej liečby, ale aj obmedzenie spojené napríklad s dietami, čo mnohí ľudia nevedia, tak vlastne taký pacient, ktorý chodíva na hemodialýzu, má povolené v priebehu tých 3 dní alebo od dialýzy k dialýzy príjmať pol litra tekutín, kde musíte zarátať všetko, od polievky cez pohár vody. Čiže vám bola zadelená v podstate aj strava, že ako sa môžete v tomto období stravovať? V tom období liečby dialýzy áno. Ako som spomínali, to ste už aj vy spomenuli, tak darcom orgánov môže byť v podstate každý z nás. Legislatíva na Slovensku je momentálne nastavená takýmto smerom, teda nazýva sa to predpokladaný súhlas. V prípade, ak niekto počas svojho života toto nezmení, teda ak by to teda chcel zmeniť, tak vyplní tlačivo a pošle ho na adresu Národného transplantačného registra. V mnohých prípadoch, keď ide už o mŕtvého darcu, tak v mnohých prípadoch napríklad práve tá rodina povie, že oni s tým nesúhlasia. Ako vnímate vy vôbec túto tému? Diskutujeme o tejto téme veľa, alebo skôr je to stále braná ako nejaká negatívna téma skôr? Problém je, že nie je to brané ako negatívne, skôr je to, že sa o tom málo diskutuje. Koniec koncov aj ja ako pacient som o tom veľmi málo rozprával, kým som sám tým neprešiel, tou transplantáciou a tým darovaním tým o tých orgánov. A po väčšine ľudia, pokiaľ nemajú v blízkosti seba človeka, ktorý bude v tom čakacom zozname na orgán alebo sám podstúpil túto transplantáciu, tak len veľmi málo o tom rozprávajú. Veľmi málo majú nejakú motiváciu sa o tom oboznámiť alebo zistiť. Takže problém spoločnosti je, že je to veľmi špecifická téma, veľmi úzka, o ktorej sa veľmi málo hovorí. A to je dôvod, prečo aj ja ako kňaz sa snažím rozprávať, zvlášť vo svojom okolí, aj o tom, že mám, že som transplantovaný, že som tým prežil. Mnohí ľudia aj, ktorých poznám, sa takýmto spôsobom snažia robiť osvetu. Tak ako ste povedali, v spoločnosti sa nevyhneme ani negatívnym pohľadom na to. A často tieto negatívne pohľady sú obhajované aj z pohľadu viery, že človek využije možno slabú znalosť viery na to, aby obhájil to, že transplantáciu nie. Takže je potrebné, z môjho pohľadu je potrebné o tom rozprávať, je potrebné o tom premýšľať a je potrebné o tom zvažovať. Dnešná spoločnosť málo myslí na ten koniec svojho života, ale stretávam ľudí, ktorí aj vďaka možno takým tým akciám, ktoré sa konajú, kde sa propaguje transplantácia orgánov a nielen obličiek, sa o tom rozprávajú viacej. Mnohí ľudia povedia tým svojim blízkym, že ak raz zomriem, chcem, aby moje orgány boli darované. V súvislosti aj s týmto, vy si ako pamätáte obdobie, keď ste mali teda tieto zdravotné problémy, povedzme ešte pred tou transplantáciou, tak patrili ste tiež medzi tú kategóriu ľudí, ktorá zháňala informácie, čítali ste o tom rôzne články, poprípade nejaké štúdia. Začali ste to takto riešiť? Nie. Nezačal som to tak riešiť. Ako pacient skôr ste ten, ktorý čaká, ten, ktorý nevidí za tú oponu, čo všetko sa za tým deje. Takže nie, nezačal som. Skôr to bola potom taká iniciatíva lekárov, ktorí ma pozvali aj k mnohým takým situáciám. Jednou z nich je v koniec koncov aj toto stretnutie, kde ma pozývali, aby som vydal také nejaké svedectvo osobnejšie. Predsa je to také špecifikum kňaz, ktorý je po transplantácii. A tu sa človek začal viacej možno venovať tomu, čo to je transplantácia, aké druhy transplantácia, aj samotný pohľad spoločnosti či cirkvi na transplantáciu. Je podľa vás tá legislatíva slovenská nastavená momentálne správne? Myslím, že áno. Často je tu problém, alebo teda, keď sa pozrieme do zahraničia, sú tie legislatívy rôzne stanovené. Pred pár rokmi bola medializovaná transplantácia známej speváčky
v Amerike, kde jej priateľka alebo známa sa rozhodla jej darovať orgány. Že v Amerike je to viac menej o dohode medzi dvomi ľuďmi. Nemusí to byť ani príbuzenská. U nás na Slovensku je to transplantácia spojená buď teda s príbuzenskou, alebo je to mŕtvý darca. Jedným z mnohých dôvodov, prečo aj ja vnímam túto legislatívu správne, je, aby boli zachované aj nejaké morálne zásady. Teda darovanie orgánov, ktoré nie je spojené s finančným nejakým ohodnotením, alebo vychádza z toho, čo aj samotní pápeži povedali, že to darovanie orgánov má byť spojené s akousi solidaritou a snahou vidieť v tom druhom blížneho, ktorému máme pomôcť. Áno, presne to som sa chcela ešte opýtať, že ako toto celé vníma cirkev, lebo napríklad mnohí ľudia, ako ste spomínali, z náboženského presvedčenia odmietajú vôbec diskutovať o tejto téme. Ako sa na to celé pozerá cirkev? Mnohí ľudia odmietajú diskutovať na túto tému skôr z toho pohľadu, že majú milé informácie. My sme možno niekedy až príliš informovaní všetkým okolo sveta, kde sa nedá vylúčiť, že sú momenty, kde aj to darovanie orgánov je na čierno. Čierny trh s transplantáciami, alebo teda v mnohých chudobných tretích krajinách sú tie darovanie orgánov spojené s finančnou odmenou, kedy niekto predá svoju obličku preto, aby si zabezpečil nejaké živobytie alebo to, čo k tomu potrebuje. U nás na Slovensku, chvála Bohu a vďaka za to, taká situácia nie je. A mnohokrát ľudia aj kvôli takýmto informáciám vnímajú tú transplantáciu ako niečo nemorálne, niečo spojené s kriminalitou a tri bodky. Alebo naopak, potom je tu aj tá snaha vysvetliť to po tej otázke viery, že teda tak ako my kresťania veríme v skriesenie tela, úctu k ľudskému telu, tak je tu niekedy taký ten pohľad na transplantáciu ako na zneúctenie tela. Že teda telo má ísť do hrobu také, aké je, bez nejakých zásahov zvonka. Avšak, a to je odpoveď na tú druhú časť otázky, cirkev nás pozýva k tomu vnímať ten skutok lásky, ktorý je prvorady v tom pohľade na transplantáciu. Tak ako to asi najhlasnejšie povedal Ján Pavol II, ale zapájajú sa aj po ňom Benedikt XVI, alebo aj súčasný pápež František, kedy vnímajú, tak ako som už povedal, transplantáciu v prvom rade ako prejav lásky, prejav ľudskosti, prejav solidarity, kde však zdvíhajú varovný prst, aby bol vždy spojený s morálnosťou a so základmi etiky. Tí ľudia, ktorí majú dnes ten podobný zdravotný problém, vyhľadávajú vás, komunikujete s niektorými ľuďmi, že ako to možno prebiehalo, respektíve hovoríte o tom často? Nemám takúto skúsenosť. Môžem povedať, že teda za tých pár rokov, čo mám po transplantácii, to bolo asi dvakrát, kedy ľudia, ktorí čakala transplantácie, mali prirodzený strach, tak ako aj ja, ako to dopadne, čoho sa mám báť, čoho sa nemám báť, lebo predsa lekári sú povinní informovať aj o tých možných problémoch, komplikáciách, ktoré môžu nastať a človek niekedy vníma viacej nie ako tú transplantáciu a tie výhody, ktoré sú s tým spojené a to je aj jedna zo zásad, ktoré patria, či už je to k medicíne, alebo aj k morálnosti, tá proporcionalita, kedy aj to darovanie orgánov nie je na úkor darcu. To je prvá vec. Tu možno ako príklad je môj otec, ktorý v podstate mi daroval jednu obličku, ale na ňom po tej telesnej fyzickej stránke to nezanechalo žiadne ťažkosti, žiadne problémy, čiže žije rovnaký život ako pred darovaním. To je možno pre tých, ktorí majú obavy z toho darovať niekomu blízkemu. A potom sú tu pacienti, ktorí musia vnímať to, že tie výhody plynúce z úspešnej transplantácie ďaleko prevyšujú tie možné problémy s tým spojené.
Ešte na záver otázka, ešte na záver nášho rozhovoru otázka ohľadom toho, že už niekoľko rokov sa v dome svätého Martina v Bratislave koná svätá omša. Práve pre tých ľudí, ktorí darovali svoje orgány, a tí ľudia už dnes, ak to môžeme tak povedať, liečia z neba. Vy ste takúto omšu celebroval, konala sa prvú adventnú nedelu. Čo to pre vás znamená? Pre mňa ako pacienta to znamená prejav vďačnosti voči ľuďom, ktorí mne či už zachránili život, alebo ho skvalitnili. Prejav vďačnosti voči tým blízkym, ktorí, ako som už povedal, vždy keď stratíme niekoho blízkeho, tak je to pre nás ľudí ťažká situácia. A je to pre mňa mnohokrát aj takým obrovským gestom, že v takom momente ten človek napriek tomu smutku, napriek tej otázke, prečo sa to stalo nám, dokážu sa pozrieť za ten horizont toho svojho vlastného sveta a povedať áno, súhlasím s tým, aby sme pomohli niekomu v živote. Takže je to prejavom vďačnosti aj akejsi úcty a rešpektu voči týmto ľuďom, kde sa stretávame aj s rodinami, ktoré strátili deti a neskôr ich orgány darovali alebo umožnili, aby darovali. Takže to je pre mňa ako pacienta prvoradé. Potom je to aj akási zodpovednosť vydať nejaké svedectvo. Bol som niečím obdarovaný možnosťou na druhý život, možnosťou na kvalitný život a to, že niečo o tom poviem, to, že niekoho povzbudím tými slovami, to svojou vlastnou skúsenosťou, ja si to najmenej, čo môžem v tomto momente urobiť. Aké je to stretnutie s tými príbuznými? Ako možno ich vnímať, tých príbuzných, ktorí stratili niekoho blízkeho? Je to, z môjho pohľadu, je to vždy veľmi pekné stretnutie v zmysle, že tí ľudia vidia zmysel toho, čo urobili. Vidia, že ten život tých ich detí, tých ich príbuzných, v akomsi metaforickom zmysle, pokračuje ďalej. Máme tam na tú svätú omšu chodieva pravidelne mamička céry, ktorá teda tiež umrela a opustila tento svet a tiež túžila byť lekárkou. A ona sama hovorí, že teda po tej transplantácii, po tom darovaní orgánov si tak uvedomila, že istým spôsobom sa naplnil aj ten jej sen. Ale znovu, to prežívanie je individuálne, to vnímanie je vždy individuálne a každý človek je jedinečný aj v tomto. Niekomu to prinesie aj to uzdravenie z tej straty, z toho smutku a niekomu to prinesie len čiastočnú úľavu. Ale i napriek tomu je to obrovské gesto, ktoré ten človek dokáže urobiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a porozprávali o tom. Ďakujem. Prosím.